piatok skončil školský rok a začali prázdniny. Mladšie ročníky oslávili vysvedčenie pri sladkostiach v rodinnom kruhu, starší žiaci vyrazili do ulíc. Tento deň majú mestskí policajti v kalendári zakrúžkovaný každý rok, aby robili v popradských uliciach poriadok. Je piatok, 10 hodín večer a popradskí mestskí policajti sa rozdeľujú do skupín. Ulice Popradu sú plné mladých ľudí, ktorí oslavujú príchod prázdnin, čo sa zvyčajne nezaobíde bez alkoholu. Úlohy sú rozdelené a môže sa ísť na vec. Ocem policia, zostaň stať! Tieto preventívno-bezpečnostné akcie zamerané na kontrolu zákazu požívania alkoholických nápojov mladoletými a mladistvými vykonávame pravidelne. A to hľadá na miesta, kde už v minulosti dochádzalo k porušeniu tohto zákona, alebo na základe našich operatívnych informácií, kde sa takáto mladiež stretáva a konzumuje alkoholické nápoje. Nie ste na Facebooku teraz, ani kriminoviny. V prípade, že osoba mladšia ako 18 rokov požíva alkoholické nápoje, dopúšťajú sa priestupku. Jak to máme s vekom? Počúvaj tú mladú pod 18. Pod 18. 2, 4, 6, 8, 9, kusy mám všetky občianske preukázy. Ďalší problém, ktorý tu nastáva, je to, že na územie mesta Poprad platí všeobecne záväzné nariadenie, ktoré zakazuje požívanie alkoholických nápojov na verejnom priestranstve. A v prípade, že máme takúto osobu, je riešená na mieste buď blokom konaní do výšky 30 eur, ale potom, alebo potom opätovne správnom konaní sú pokuty podstatne vyššie. A nie, plynulo, trošku silnejšie a plynulo. Ešte. Piatkový večer mestskí policajti skontrolovali 51 mladých ľudí, z toho sa v 15 prípadoch dokázala prítomnosť alkoholu v dychu. 7 ľudí bolo vyriešených priamo na mieste pokutou, 8 boli odstúpení na správne konanie. Pričom jedna osoba bola predvedená na mestskú políciu z dôvodu podozrenia na spáchanie trestného činu. Nesilno, neslabo, stredne a stále. Máme väčší počet požívania alkoholických nápojov na strane dievčat ako chlapcov. V tomto prípade to bolo nejakých 75% dievčat a 25% chlapcov. Výsledok 0-0, občiansky vám vraciam. Ďakujem, ale pekne. Dovidenia. Sa nejedná o nejaký kriminálny problém, skôr je to problém sociálny. Nebudeš tu piť teraz. Spoločnosť je veľmi tolerantná k požívaniu alkoholických nápojov a berú to pomaly ako bežnú prax, rutínu, že tie maloleté osoby a mladistvé požívajú alkoholické nápoje. Letné radovánky v parkoch a skrytých miestach sa pravdepodobne nezaobídu bez policajného dozoru aj počas tohto ročných prázdnin, keďže popradskí mestskí policajti budú v takýchto akciách pokračovať aj naďalej.